Základná umelecká škola v Topolčanoch začala pôsobiť v roku 1943. Za toto obdobie sa tu vystriedalo mnoho učiteľov a žiakov, z ktorých sú úspešní absolventi. Nedávno si zaspomínali na uplynulých 70 ročí ako inak hudobným programom. Základná umelecká škola Ladislava Mokrého má v súčasnosti 4 odbory. Hudobný, tanečný, výtvarný a literárno-dramatický. Čiže škola je vlastne plno organizovaná. V školskom roku 2013-14 máme 805 žiakov a vyučuje ich 36 pedagógov. No začiatky boli skromné, žiakov aj učiteľov bolo málo a iba jeden odbor. V roku 1943 vlastne škola vznikla a jej prvým riaditeľom bol Robert Žák. Škola mala 3 učiteľov a mala 45 žiakov v hudobnom odbore, čiže v podstate študovali klavír a husle. Na stretnutí boli niektorí učitelia ocenení za prínos v oblasti umeleckého školstva a zároveň za roky prežité na tejto škole. My sme oslovili učiteľku, ktorá pôsobí v základnej umeleckej škole Ladislava Mokrého 40 rokov. Mňa totižto v 10 rokoch môjho života oslovilo to, že môj brat hral na akordeón. A ja som ako dieťa veľmi túžila byť žiačkou základnej umeleckej školy, tak mamina so mnou vyšla. Pánu riaditeľovi Vakošovi, ten ma vyskúšal z rytmu, zo spevu a ja celá šťastná, že som žiačkou základnej umeleckej školy. Dostala som sa do rúk pani učiteľky Grety Bagovej. Po 4 rokoch som sa opovážila zrovna prihlásiť na konzervatórium, tam ma prijali, ukončila som ho. Tak som si povedala, že vrátim sa späť do Topolčian, kde budem pracovať ako učiteľka, že proste vrátim to, čo bolo do mňa vložené a budem vychovať ďalšie talenty, čo sa mi aj podarilo. Pôsobím tu 40 rokov nepretržite, ešte do dnešných dní. Učím akordeón a keyboard. Školu postupne navštevovalo viac detí. Škola zaznamenala najväčší rozvoj za pôsobenia riaditeľa magistra Vladimíra Gálisa. Bolo to v 80. rokoch. Rozmach bol v podstate najväčší v akordeónovom oddelení. Bolo vtedy najvýraznejšie na Slovensku. Či by Ľudská mohla začať na klavíri hrať, alebo je to náročné, alebo ešte má na to vek? No, keď sa pozerám na Ľudsku, tak určite už na to vek má, lebo my tu berieme aj deti už od 5 rokov, majú tzv. Predprípravné štúdium, potom majú prípravné a vlastne ako 7-ročné už idú do 1. ročníka. Na školu nezabúda ani radnica, veď žiakmi sú najmä deti z Topolčian. Táto škola tu má hlboké tradície a vychovala veľa kvalitných umelcov. Niektorí z jej žiakov sú dnes pedagógovia tejto školy a pre mesto Topolčany táto škola mala vždy veľký význam. V poslednom období mala problémy s priestormi, ale mesto Topolčany spolu s Nitranským samosprávnym krajom zamenili 2 budovy a vlastne majú dnes každý pedagóg svoju triedu a postupne rekonštruujeme celý areál školy. Zatiaľ boli vymenené okná a v budúcnosti plánujeme zateplenie objektu. Škola pôsobí ako taká nadstavbová, vyplňa po voľnočasové aktivity nadaných detí, či už v hudbe, v speve, v tanci alebo vo výtvarnom umení. Škola má ďalšie plány a ambície, pripravená je naďalej vychovávať deti k umeniu. Chcela by som poprieť všetkým, ktorí sa zaslúžili od tejto krásnej výsledky, aby mali veľa síly ďalším výkonom, ktoré sú veľmi náročné. Prajem učiteľom